Ahoj priatelia, máme posledný februárový deň, 28. február roku 2026. A tá troška snehu, čo ešte donedávna na lúkach bola, sa pod vplyvom dažďa takto vytratila. A ja mám v zábere mestskú časť nášho malého mestečka Dolný Kubín, v ktorej som vyrastala. Môžem tu ešte vidieť môj rodný dom, tento lesík, ktorý je napredo mňa, v ktorom sme ako deti vystrájali, robili si bunkre a všetko možné. A tak si spomínam na tie časy, keď udržať nás doma, no to bolo na cili rodičov. Nebolo to vtedy také, že by ťa malo čo doma držať, tak sme vždycky vybehli vonku, hrali sa, sami seba zabávali. Naši rodičia neriešili slovo nuda, že by nám robili animátorov a nejako nás zabávali. Naopak, bolo to našou úlohou vymyslieť si hry, ako sami seba zabavíme, čo si vymyslíme. Jej, dajnenky, chlapci robili káry, kde si zohnali kolieska zo starých kočíkov, pár dosiek a už mali vozítko, na ktorom sa spúšťali po ulici celý šťastný, že sa vezú. Z kúska dosky sa vyrobil samopal a hrali sa na vojakov. No a my dievčatá, my sme to tak mali trošičku jednoduchšie. My sme si z blata urobili torty, ozdobili polnými kvetmi. No jo. A ako si sme sa vyhrali vonku na všetko možné, na obchod, na rodičov. Jej, dávame sme sem tam potiahli topánky na opätkoch a už sme predstierali, aké sme veľké. A pozerám, že aj nejaká rodinka so psíkom sa vyšla prejsť. Neblúdim tu celkom sama. Tak len pri pohľade na tieto časti, v ktorých som vyrastala a keď vidím, že tam, kde som sa ja kedysi hrala, sánkovala, naháňala, schovávala, vtedy vo vysokej tráve, hej, lebo keď si malý štopel, tak tráva je vysoká, tak tam sú už teraz domy. Takto sa to všetko pomenilo rokmi, porozrastalo. No, život a prúd života nezastavíš. Každopádne som rada, že mám spomienky na detstvo, aké sme mali, lebo sme prišli zo školy, urobili sme to, čo bolo nutné urobiť, lebo nejaké domáce povinnosti nás vždy čakali. Do školy bolo treba niečo pripraviť. A potom nás mama nevidela. Pokiaľ nás hlad nedohnal domov alebo nejaká iná potreba. Dole touto mestskou časťou Medzihradným tečie aj potok, kde sme si v lete urobili hrádzu a celý šťastný sme sa v potoku člapkali. Pri takom maličkom drevenom obchode, pamätáte všetci také tie malé obchodíky, jednoty, tam bolo veľké hrysko urobené, chlapci starší, vtedy svezáci nám v zime to hrysko polievali, udržiavali, aby sme sa tam všetci mohli korčulovať. Býval karneval na lade. Joj, boli to také trošku iné časy. Rodičia rozhodne neriešili, že by nám robili animátorov a nejakým spôsobom nás, úbohé, znudené deti, zabávali. Stačila nám jedna lopta a hralo sa od vybíjanej cez gorotky, cez ja neviem všetky aké možné hry. Koľko razy nám stačilo len nakreslené kriedou na chodníku. Ani neviem už, ako sa to volalo, keď sme tam skákali na jednej nohe a kameň sme posúvali cez tie očíslované okienka. Preskakovali gumy. No,
Samozrejme, dobu nezmeníš a dobu nevrátiš, ale normálne som vám minule, dámy moje a páni, tak filozofovala, že veru som rada, že som sa narodila vtedy, kedy som sa narodila. Toto, čo teraz máte v zábere, tu vtedy ani pamiatka nebola po takýchto domoch. Boli tam tzv. Kuríny, by opustená budova nejakého družstevna, kde sme mali pingpongový stôl a vedeli sme tam čakať 2 hodiny trpezlivo, kedy prídeme na rad, aby sme si chvíľočku zapínkali. No, ako hovorím, bolo to trochu iné a za mňa pre nás detí krajšie, lebo ako deti, no čo, najedený si bol, do školy si chodiť musel tak ako aj teraz, nikto sa neporovnával s nikým, čo má kto oblečené, hrali sme sa celé dni, keď len trošičku sa dalo, už nás doma nebolo, urobili sme chytro, čo nás čakalo príkazom a fujas Matias, vietor za nami. Koľko razy mama chudera nešťastná, keď nás nevedela dostať domov. Aj keď sa síce snažila cez prázdniny nás výdatne zamestnať všetkým možným, aby sme sa vonku bez dozoru poflakovali čo najmenej. No toto, na čo sa teraz dívate, tá časť smerom dozadu k vysielaču brezoveckému, to rástlo už keď my sme boli takí ZDŠkári, vtedy sa tu začali stavať tieto domy. V tých novostavbách sme sa čosi nahrávali kedysi, tieto prvé s rovnými strechami. No dobrý nápad na Oravu, čo si budeme rozprávať. Znútra riešené ako domy do Talianska, obrovské chodby, v ktorých sa máš schovávať pred horúčavou. A ľudia chudáci to asi ani nedokázali vykúriť. Tak takto sa to všetko za tie roky pomenilo a ja sa zase vrátim k tomu, že s vďačnosťou spomínam na to detstvo, kedy v televízore bola nejaká rozprávka, potom sem tam nejaký film s hviezdičkou, kde sa 2-krát poboskali a tým pádom tam bola veľká hviezdička a my sme to pozerať nesmeli. No a teraz niekedy neviem, či som ja už príliš puritánska, alebo kde sa podiela akási súdnosť, že o ktorej, aké programy sú vysielané a čo sa v tých programoch ukazuje. No, za každým, keď takto zhundrem, si poviem, dámo moja, už máš svoje roky, už ti vadia veci, ktoré by si pred pár rokmi možno ani nevšimla. Ale taký je život. No a priatelia, 28. február roku 2026, suchou nohou si tu kráčam po lúke. Pár dní dozadu, taký výdatnejšie dažde, odplavili tú trochu snehu, čo sme ešte mali a ja otáčam ešte mobil smerom do diaľky úplne vľavo. Ak je to možné vidieť, vykúka kúsoček Rosudca. Pred ním by som povedala, že ten hrebeň je Lisica, Hrčová Kečka. No a kto trošku pozná okolie, vie, že zbytky snehu na Kubinskej holi. A zajtra máme 1. marec. Takže nech do neho všetci vstúpime. Radosne, slniečko nám už trošičku tú náladu dvíha, už sa dá byť vonku dlhšie, už sa dá len tak stáť a kochať sa a pozerať. A ja sa teším na premeny. Na premeny, lebo tým, že som celý život robila v obchode, tak akurát počas covidu sme mali 3 týždne zavreté a vtedy som chodila k priateľke na záhradku a pozorovala som, ako sa postupne rozvíjajú púčky, ako zlatý dážď pomaličky začína sa púšťať do kvitnutia, hrušky, jablone, slívky, ako sa tie púčiky za tých 24 hodín, čo som na záhradke nebola, zmenili a ja som si pripadala ako Alenka v ríši divov.
pretože toto všetko pri pracovnej dobe od rána do večera, plus soboty do obeda v práci, takmer každá v mladosti. Tak, toto všetko mi nejako unikalo pomedzi prsty a na túto jar sa teším, lebo tým, že už som doma, to bude po 42 rokoch, ako som začala robiť prvá jar, okrem covidovej jary, tých 3 týždňov, kedy ja budem môcť chodiť a dívať sa na tie premeny. I keď musím uznať, že keď sme mali psíčka, tým, že náš psíček bol dobre rozmaznávaný a bol vonku viac ako doma, tak som predsa len ráno a večer bola na týchto lúkach a videla som tu zmenu kvetení, všetky tie polné kvietky ako postupne začínali rozkvitať. No ale odkedy som prišla aj o psíka, že už odišiel do psieho raja, tak už nebol taký ten motív chodiť na tie lúky každý deň a minimálne 2-krát. Tak som vlastne aj toto stratila, taký ten prehľad o tom, ako tie kvietky postupne kvitnú, čo to každý deň nové sa v tej prírode udeje. No a dúfam, že budem mať toľko rozumu, že teraz prvú jar, kedy ju môžem naozaj celú stráviť každý deň aspoň hodinovou prechádzkou v najbližšom okolí, ktoré vidíte, že mám krásne. Pomaličky stúpam smerom na hrebeň, smerom ku Vyštokubinským skalkám. A ešte jeden pohľad na Medzihradné. Rodné to moje miestečko. A vidím, že môj známy s pani manželkou a tuto s opatrovaným psíčkom, maličkou pudlou sučkou, ktorá sa vytešuje z toho, že tu môže vystrájať, ale už je odchytená. Už má po radosti. Dobre, priatelia, najvyšší čas skončiť, návšteva je na ceste. Aha, a tu je ďalší pes a tentokrát väčší. Pozrieme sa ešte na neho a už možno chápem, prečo sa tak chytro pudlík odchytil. Lebo tu je veľká zvedavosť. A poslušnosť malá. Ale predsa len panička zavelila a náprava sa koná. No dobre, priatelia, krásny zvyšok dňa vám. Užívajte si príchod jary najlepšie, ako sa vám dá, a už len zázračné tlačítko.